Trošku nám prituhlo. Paťo zatiaľ točí. Dúfajme, že nezamrzne. No není to Afrika, čo ti poviem, to si musíš zaslúžiť. Je to Rusko. Takže tu sa budú hrať majstrovstvá sveta vo futbale, 6 zápasov. Nemci, Francúzi, Irán. No my sme tu už teraz. Поэтому пусть немножко покипит, чтобы все...
Ďakujem.